A zahráme teraz ešte jeden slaďák pracovný. Čo môj? Aha, pán brat ma stopol, že mohli by sme zahrať aj jednu pieseň, ktorá nie je o práci, čisto o práci, ale vo zvieracej ríši aj jeden je práca. A vyšlo to na chrbátok, ale keďže to sme stále my, tak pán brat si predstaví najnovší hudobný nástroj v Banskej Bystrici, ktorý sa leží trombón. A zahráme pieseň, že Hroch Karol na bicykli uháľa. V ďalšej, neviem koľkátej verzii. Aj na Nových Chrbátoch, čo sme pred 3 týždňami krstili, vyšiel Hroch Karol zase s orchestrom, s Láčikovým. Tak teraz dáme trombón. A Hroch Karol na bicykli uháňa, a dostrnežek Štefán, a už je tu. A hád Boris Haci veru naháňa, a so žralom parada Mariana. A Hroch Karol na bicykli uháňa, a nosorožek Štefán, a už je tu. A hád Boris Haci veru zaháňa, so žralom parada Mariana.